Kde bolo, tam bolo jedno mašinkou. Mašinkou sa jedného dňa zobudil James. James mal dneska doručiť telegram Pajkovi. Odišiel na výlet. Má mu ho teda odviesť až tam na zastávku. James išiel pomaly, pretože mal čas. Išiel. Po ceste stretol Chruida. Ahoj, James. Ahoj, Chruido. Obaja sa pozdravili. Vozenie listov a správ je veľmi ťažké. Mám to doniesť až na stanicu. Nedoniesieš to ty? Áno. Ľudí ma už bolí hlava, povedal Chruido. Dobre, tak si ich vymeňme, povedal James. Obaja si vymenili vagóny. Dobre, tak ďakujem. Ty odnesieš telegram na stanicu a ja odveziem ľudí na stanicu. Dobre? Dobre, povedal Chruido. Tak išli obaja preč. Chruido išiel. Dúfal, že stihne doručiť telegram Pajkovi na zastávku. Tak trošku pridal a išiel. Pajko ho už na zastávke čakal. Chruido tam došiel. Ďakujem, Chruido. Počkať, ty nevezieš náhodou Jamesov vozík? Bol lenivý, tak som mu ho zobral. Dobre. Ďakujem, Chruido, povedal Pajko. Nemá za čo, povedal Chruido a odišiel preč. Rozmýšľal, jak by sa otočil. Veď by narazil späť do Jamesa. Chruido niečo vymyslel. Rozhodol sa, že sa teda otočí a pôjde tam, kde predtým. Maj sa, Pajko, maj sa, Chruido, povedal Pajko. Bol rád, že má svoj telegram. Jamesovi sa ľahko vozí náklad s ľuďmi. Mňa z ľudí tak nebolí hlava, povedal James. Lenže práve teraz to začalo. James išiel z mosta a nestihol zastaviť. James bol veľmi zahambený a zacúval naspäť. Ľudia nastúpili a James si prijal naspäť svoj voz s poštou. Tak James odišiel odviezť ľudí naspäť domov. Chruido tá práca išla len. Išiel. Lenže zrazu narazil do hrbola. Chruido išiel, ponáhľal sa domov a voz tam zostal. Myslel si, že ho tam James uvidí. James tam išiel a Chruido voz uvidel. Veď to je môj voz, povedal James. Nevadí, povedal James. Zobral si ho a ľudí odviezol naspäť domov. James zastavil a ľudia vystúpili a poďakovali sa Jamesovi. Ďakujeme, povedal policajt. James ich ani nepozdravil a vrátil sa naspäť. Chruido došiel domov, až keď James išiel. Ty si len teraz došiel domov? Áno. A ako to, že máš môj voz? Pri hrбole tam ostal, povedal James. Divné, povedal Chruido a odišiel preč. James si radšej želal, aby mal svoj voz naspäť.
Tak sa James išiel zaparkovať. To bol ale ťažký deň, povzdychol si James. James mal dneska ťažký deň, ale Chruido ho mal taký istý. Želal si, aby mal späť svoj voz. Oči sa mu zatvárali, bol celý unavený, aj keď je deň, ale dúfal, že na budúce už bude nosiť svoj voz s poštou. Jedno ráno, 22. apríla sa zobudil James. James stal o 8. Musel ísť doručiť nejakú donášku. Kde sú všetci? Povedal James. Nikto tam nebol. Iba samé vagóny. Tak si vezmem vagón sám, povedal James. James si zobral svoj voz a išiel preč. James išiel. Dneska je tu nejak prázdno. Kto vie, kam išiel? Vy všetci, povedal James a až zrazu uvidel veľkú zápchu. Hej, čo sa tu deje? Posuňte sa, inak budem meškať, povedal James. Prečo je tu taká zápcha? Povedal James. Milé mašinky Anna a ľudia. Chceme vám oznámiť, že v staničkove sú 2 schované veľkonočné vajíčka a v tých je oveľa viac veľkonočných vajíčok. Takže chcem, aby ste ich našli a priviezli rovno ku mne, povedal tučný kontrolór. Ja nemám čas. Musím ísť doručiť balík. Kašli na balík. Aj tak, kto by dneska chcel nejaký balík, keď je Veľká noc? Teda veľkonočný pondelok, povedal Tomáš. Tento prvý nájde veľkonočné vajíčko, je víťaz. Počkať, to hráme ako súťaž? Povedala mašinka. Hej, hovoril to už asi pred 2 hodinami. Poď, James, poď nám pomôcť hľadať to veľkonočné vajíčko. Bez teba ho nenájdeme tak skoro. Fajn. Dobre, nájdem tie 2 veľkonočné vajíčka s vami. Opäť. Juhu, povedal Tomáš. Prajem vám pekné hľadanie, povedal tučný kontrolór a odišiel preč. Super, povedal Tomáš. Neboj sa, my to veľkonočné vajíčko nájdeme aj sami. Neboj sa, rozdelíme sa a niekto z nás ho určite nájde, povedal Tomáš. Tak sa posunuli mašinky. Tak sa posunul aj James. Hirsch dorazil k jeho domu. James ich ledva dobehol. Dobre, rozdielme sa na 5 častí. Ja s Chruidom pôjdem hľadať, čo ja viem, okolo môjho domu. Môj dom sa mi moc nepáči. Ale no tak, nebuď k nemu taký. Dobre, povedal Chruido. Perci, ty môžeš ísť bez trikov hľadať okolo mesta. A čo my? Vy budete hľadať, čo ja viem, pri stanici. Teda okolo paláca, dobre? James s Tomášom, vy môžete ísť hľadať. Kde? Vy môžete hľadať hoci kde chcete, povedal mašin. A my čo? Vy. Tak vy môžete ísť tiež s Jamesom a Tomášom. Dobre,
povedal Bager s Pajkom. Dobre, tak ideme hľadať, povedala Mašinka. Chruido s Mašinkou išli k Mašinkovej domu. Tomáš s Jamesom, Bagrom a Pajkom išli hocikde. Vestriga, Perci išli cez mesto a Belly s Gargersom išli okolo stanice. James s Tomášom, Pajkom a Bagrom išli hľadať dve veľkonočné vajíčka. Išli. Bager s Pajkom išli trocha pozadu, aby im nezavadzali. Išli. Chruido s Hirsom išli. Si istý, že to vajíčko nájdeme? Áno, ale nie som si istý, či je zrovna u mňa, povedal Hirs. Tak sa pozrel do stanice. Chruido ho počkal. Perci a Vestriga hľadali v meste. Išli. Hľadali. Ale nikde to vajíčko nenašli. Juhu! Belly a Gargers išli pri stanici aj pri paláci. Juhu! Tešili sa. To bol závod. Ale keď sme pretekali, neuvidel som ani jedno vajíčko. Kto vie, kde sú tie dve vajíčka? Povedal Belly. James s Tomášom išli. Nikde po vajíčku ani stopa. Škoda, ale musí tu niekde byť. Kto vie, na čo je toto? To teraz nezisťuj. Poď. Ideme nájsť to veľkonočné vajíčko, povedal James. Vestriga s Percim išli a zrazu narazili na Jamesa a Tomáša. Čo vy tu robíte? My predsa hľadáme v meste, povedala Vestriga. A tak dobre. Môžete ísť prvý, povedal James. Kde je Pajko a Bager? Určite išli hľadať niekam inám, povedal Tomáš. Chruido čakal na Hirsa. Už sa tam hrabeš 2 hodiny. Nemohol by si už odtiaľ odísť? Inak to vajíčko nenájdeme. Skorej. Hej, ukludni sa. To nie je žiadna súťaž. Normálne to vajíčko nájdeme, ale už som aj tak hotový, povedal Hirs. Tadá, pozri, čo som našiel. Veď to je len vlas. Aj tak, ako si tam mohol 2 hodiny hľadať nejaký vlas? Dobre, tak poďme naspäť, povedal Hirs. Pajko s Bagrom išli na horu Karpango. Si istý, že to tu je Bager? Áno, som si istý, už som tu bol, povedal Bager. Ale ak ho nenájdeme, nevadí, povedal Bager. Dobre, a jak teraz lezieme dolu? Normálne, jak vždy, povedal Bager. Len najprv to tu prehľadáme a potom odtiaľ zlezieme, povedal Bager. Vidím Jamesa. Počkať, ako to, že sme sa tu všetci stretli? Ja vôbec neviem, povedal Belly. Dobre, Pajko Bager tu není. A Chruido s Hirsom sú preč. Nevadí. My ich nájdeme. Nemusíme hľadať ich, musíme nájsť vajíčka. Jej, tak dobre, povedal Belly. Pajko a Bager išli. Kde ste boli vy dvaja? Boli sme na hore Karpango. To je pravda, povedal Pajko. Aj vy tu ste? Áno, došli sme sem. Ako to, že sme sa tu všetci stretli? Našiel niekto to vajíčko? Ja som ho nenašiel. Ani my.
Ani my. A my tiež nie, povedal Belly. Tak kde je potom to vajíčko? No, nevadí. Nájdeme ho inokedy. Tá plachta tu zavadzá. Odpracem ju preč, zle spajko. Našiel som 2 veľkonočné vajíčka. Čože? Áno, Bager, ty si to dokázal, povedal James. Ja som ten najšímavejší Bager na svete, povedal Bager. A teraz to vajíčko môžeme zanieť tučnému kontrolórovi, povedal James. Tučný kontrolór tam hneď išiel a vidí 2 veľkonočné vajíčka. Vy ste tie vajíčka našli? No to hlavne Bager. Dobre, že sa rozdelili. To nie je preto, lebo som vraj všímavý. Vy ste naozaj dobré mašinky. A pozrite, keď to vajíčko otvoríte, nájdete tam mnoho sladkostí. Juhu, tak si ich pôjdeme rozdeliť, povedal James. James bol rád, že našli tie 2 veľkonočné vajíčka a že tie čokoládky v tých 2 vajíčkach ich čoskoro zjedia. Mašinkové sa jedného dňa zobudil James. James išiel doručiť balík. Išiel James išiel. Musel spraviť niekoľko kolečiek a vykrútiť sa tak, aby trafil do cieľa. James išiel. Na druhom konci stále je Hears. Jedného dňa sa tam James stretol s Hearsom. Ahoj Hears, pozdravil James. Ahoj James, povedal Hears. Ja teraz musím ísť doručiť balík, povedal James. A ja musím doručiť ja musím odviezť ľudí, povedal Hears. Tak dobre, povedal James. James sa pustil a on mohol doručiť balík. A Hears išiel za ním. Ďalší deň išiel James doručiť ďalší balík. Išiel. Hears tam čakal. Prečo sa nehýbeš, Hears? Pretože nevládzem. Ale ja chcem prejsť, povedal James. Tak prejdi, povedal Hears. Hears mu tak teda uhol a James potom mohol prejsť. James sa posunul dozadu a Hears išiel. James si myslel, že Hears ho nemá rád. Tak išiel za ním a chcel vedieť, čo sa bude diať. Hears išiel. James sledoval Hearsa celé 2 hodiny a chcel vedieť, čo sa udeje. Hears išiel. Doktor vystúpil a Hears odišiel. Ale James išiel tesne za ním. Tak obe mašinky išli. Hears bol už unavený a išiel sa ešte povoziť a potom išiel domov. Ale James ho tesne dobiehal a išiel. Lenže Hears sa aj tak nezastihol.
Hirsch išiel. Hirsch išiel. James išiel. Hirsch zastavil a tak sa James rozbehol a narazil do ňoho. Čo si to spravil? Povedal Hirsch. Prepáč. Mal si pravdu. Asi si do seba moc nezapadáme. To je jedno. Teraz aj tak musíme sa odtiaľto dostať, povedal Hirsch. Zrazu počul nejaké zvuky. Zrazu Hirsch uvidel vlakovku. Pomoc! Kričal Hirsch. Vlakovka sa na ňo pozrela a pomohla mu. Tak vlakovka vytiahla Hirscha. Ďakujem ti, poďakoval sa Hirsch. Voz vrátila Hirschovi. A teraz pomôžem tebe, povedala vlakovka. Vlakovka ho odtiahla preč. Ďakujem ti, vlakovka, poďakoval sa James. James bol rád, že vlakovka zachránila. Tak uvidíme sa zajtra, Hirsch, povedal James. Áno, povedal Hirsch. Tak Hirsch išiel. Obe mašinky boli radi, že vlakovka pomohla. James sa zaparkoval. James bol rád, že vlakovka pomohla jemu a Hirschovi. Dúfal, že sa zajtra s Hirschom znova stretne a rozprávky je koniec.